zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Ja sa volám Rebeka a moji rodičia sú teda zo Šale. Ja bývam v Bratislave kvôli škole, ale cez víkendy chodívam domov. Študujem na strednej odbornej škole pedagogickej. Odbor pedagogický asistent. Ja som si takú školu vybrala hlavne preto, čo chcem robiť ďalej, lebo ma to lepšie pripraví na vysokú školu, lebo sa tam učí psychológia a to by som chcela robiť ďalej. Ja by som chcela pomáhať mladým mamičkám v núdzi, ktoré majú nejaké problémy s dieťaťom, zlepšovať vzťahy s dieťaťom a vlastne, aby neboli také osamelé, aby mali proste miesto, kam by mohli prísť a my by sme sa im snažili pomôcť s ich problémami. Dozvedela som sa, že Eduma má projekt, kde by som sa mohla naučiť, ako založiť vlastné občianske združenie a vtedy sme sa dali dokopy s Dominikou a vymysleli tento projekt. O 3 roky by sa malo zlepšiť to, že by malo byť menej mamičiek v núdzi. Nemali by byť také osamelé a mali by mať lepšie vzťahy s tým dieťaťom, nemali by sa bať o nich postarať sa, nemali by mať myšlienky na interrupcie, hlavne tie mladé mamičky. A to by sme vlastne chceli zlepšiť. Verím, že aj keď doštudujem ten odbor psychológie, tak by som im mohla pomôcť oveľa lepšie a ich pochopiť a aj pomáhať.